Prvú sviečku na adventnom venci už sme zapálili, čo znamená, že začalo sa obdobie adventu, predslávnostný čas v očakávaní najradosnejšieho kresťanského sviatku Vianoc. A zimné obdobie tradične patrí kultúrnym podujatiam, ktorých bude dnes najviac v relácii, no venujeme sa aj činnosti Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ale aj komunálnej úprave v Starej Pazove. Sú to niektoré z tém, ktoré sú dnes na programe v rámci tejto relácie s vami a pre vás. Želáme vám dobrý deň a chceme veriť, že nasledovné chvíle príjemne strávite práve s nami. V centre Starej Pazovy v ulici Kráľa Petra I. pred poštou ešte v minulý piatok začali sa práce na oprave chodníka, ktorý bol postavený pred 15 rokmi. Na opravu chodníka pred poštou v strede Starej Pazovy občania čakali už niekoľko rokov. Úprava sa začala koncom minulého týždňa a v priebehu prác o nich sme sa porozprávali s Borisom Babíkom, predsedom Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova, ktoré ich financuje z vlastných prostriedkov v hodnote 1 600 000 dinárov. Ide o investíciu v samom strede Starej Pazove. Tejto prvej fáze sa bude opravať tento chodník tu, aj ako môžeme aj vidieť, už práca odbúda. A no, na tejto práci čak mienia sa nový behatón sa kladie, cistili sa kanály, odvodne pre dažďovku a verím, že to bude veľa lepšie vyzerať a bude aj veľa zgodnejšie aj prejsť, lebo pamätáme sa, ako to už bolo dlho rokov dozadu. Táto investícia vynáša, hodnota je 1 600 000 dinárov, takže robí to podnik z Bánoviec. Dlaždice z tzv. Behatonu, ktoré boli položené asi pred 15 rokmi, keď ich tiež financovalo miestne spoločenstvo, postupom času sa začali lámať, prepadať. Kvôli tomu staropazovčania sa často ozývali miestnemu vedeniu. Chodili a opýtovali sa aj telefónom, takže času na čas bolo v otázku. Normálne, viac tých otázkov bolo, keď bol mrcha čas, keď bolo tu veľa vode. Práce na úprave chodníčkov sú rozdelené do troch fáz. V prvej sa opraví 450 metrov štvorcových v časti ulice Kráľa Petra I. pred poštou, kde je najväčšia frekvencia ľudí. V druhej fáze bude sa opravovať chodník v Svetosavskej ulici a potom aj v ulici Zmajovovej. Plánuje sa v nasledovnom období poopravať aj na iných lokáciách, to je tam aj Zmaj, Jovojna a ostatne Svetosavská, pred obcov a čak všade, kde je to potrebné, čak kde je behatón. Komunálne problémy najviac trápia staropazovčanov, najmä v priebehu dažďových dní, lebo v jednotlivých častiach mesta, kde je nižší terén, bývajú veľmi vysoké podzemné vody. So svojimi malými prostriedkami v miestnom spoločenstve hovoria, že často po vypočutí občanov musia hľadať pomoc od obecných vrchností a majú aj dobrú spoluprácu s komunálnymi podnikmi. Naša možnosť je taká, že za také nejaké potreby môžeme vojaču pomôcť, ale je to aj také prípady, že môžeme len navrhnúť obci, že by obec to potom ďalej uskutočnila, a to či, že by vybavovala také nejaké problémy. Vravím, keľko môžeme, pomôžeme spoluobčanom a za nejaké veci už, vravím, navrhneme, dáme návrh obci. Práve súbežne s opravou chodníka v centre Starej Pazovy čistili sa kanály, aby mohla dažďová voda nerušenia odtekať. Robilo sa to v spolupráci s verejným komunálnym podnikom Vodovod a kanalizácia a všetko s podporou obce Stará Pazova. V miestnostiach Národnostnej rady v pondelok boli udelené štipendia študentom slovenskej príslušnosti študujúcim v Srbsku. Budúci akademickí občania podpísali zmluvy o udelení štipendií a medzi nimi sa nachádza aj jedna staropazovčanka. Štipendia dostanú študenti, ktorí študujú oblasti prispievajúce k rozvoju štyroch pilierov rady – kultúra, vzdelávanie, informovanie a úradné používanie jazyka a písma. Finančné prostriedky udelia vzorným študentom Novosadskej a Belehradskej univerzity, ako aj študentom slovenského jazyka a literatúry.
V rámci Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny formovaná je komisia, ktorá aj určila kritéria. Kritéria sú prospech, pravdaže, a deficitárne kádre. Normálne, že chceme podporiť aj slovenský jazyk, je to náš materinský jazyk a myslíme si, že na tento spôsob motivujeme aj študentov, aby sa zapísali na odsek slovakistiky a vlastne, aby aj ďalej pestovali svoj materinský jazyk. Tiež sme podporili aj študentov nemčiny, právnického odboru a kulturologického odboru. Bolo asi 11-12 študentov, ktorí podali prihlášky pre štipendia, no komisia sa rozhodla pre 8 študentov, ktorých bude štipendovať. A dnes sú aj udelené tie štipendia a oni budú dostávať finančnú úhradu vo výške 5000 dinárov 10 mesiaci, ako trvá vlastne aj školský rok. Okrem toho, za pomoci Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, kde sme získali určité si prostriedky, aby sme podporili odsek slovakistiky. Veľmi si to vážime, tiež tohoto roku chcem povedať, že zaznamenávajú 60. výročie a myslíme si, že je toto jeden motivujúci moment, aby sme prilákali študentov, aby sa zapísali na odsek slovenčiny. Takže sa 7 študentom dostala jednorázová pomoc vo výške 14 000 dinárov. Študovať vôbec nie je malá trova a predovšetkým sa takouto pomocou podnecujú mladí vydať sa na túto neľahkú, ale zaujímavú cestu, ktorá neprispieje iba im samým, ale aj spoločnosti. Ešte počas základnej školy som rozmýšľala, že vlastne pôjdem na ten smer právo. Počas strednej školy sa to menilo, ale vlastne v 4. ročníku som sa rozhodla, že ma iba to tak zaujíma a naozaj je mi zaujímavé to učiť a páči sa mi. Aké máš plány do budúcnosti? Ešte neviem, určite chcem ukončiť aj master štúdium v Belehrade a potom už budeme vidieť, čo pravosúdna skúška určite, ale je to ďaleko. Koľko ti takáto pomoc vlastne pomáha aj znamená? No, znamená mi veľmi. Je to najprv ako motivácia a taktiež musím cestovať do Belehradu a verím, že to týmto pomôžem vlastne svojim rodičom. Študujem slovenský jazyk a literatúru na Filozofickej fakulte v Novom Sade. Prečo práve toto? Prečo sa rozhodla o slovenský jazyk a literatúru? No, základné je to môj materinský jazyk, tak myslím, že je to dostatočné, že je to mne obľúbený jazyk, inak tak poviem, a sa mi tým materinským, prečo som si vybrala slovenčinu. Čím sa chceš v budúcnosti zaoberať? No, uvidíme, ale možno ako prednášateľka, znamená v strednej alebo základnej škole, alebo prekladateľskou záležitosťou. Koľko ti v tvojich plánach pomáha takáto podpora? No, isté, že mi pomáha, ako čo už povedali, najdôležitejšie mi je pre tú cestu, pretože cestujem z Kisáča, každý týždeň, tak v tom mi najviac pomáha. Podporujeme mladých ľudí, na ktorých samozrejme do budúcna aj počítame. Ak nebudeme mať mladých ľudí, mladú inteligenciu, tak otázka je, na čo všetky aktivity Národnostnej rady. Mňa teší, že sa mládež zaujíma o aktivity Národnostnej rady, vidno to aj z toho, lebo súbehy boli na našej webovej stránke, tiež sa dali počuť cez médiá, ktoré sú stále s nami a tak oboznamujú verejnosť, ale znamená, že sa zaujímajú o to, čo sa v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny deje a aké sú aktivity. A hovorím aj to, že očakávame od nich, že sa budú aktívne zapájať do všetkých aktivít, ktoré my organizujeme v rámci ich možností a pravda, že aj v tých prostrediach, kde žijú. Vzdelanie vo všeobecnosti zvyšuje šancu na získanie lepšieho zamestnania, vyššieho platu, stabilnej pracovnej pozície, ako aj rýchlejšieho kariérneho rastu. Akademickým občanom sa umožní aj lepšia perspektíva v spoločnosti a takéto podnety určite v tom pomohnú. V Starej Pazove sa v piatok uskutočnil 27. ročník prehliadky detskej divadelnej tvorby 3x9. Tá sa prakticky začala ešte 17. novembra, keď v Starej Pazove vystúpil divadelný súbor z Kisáča s predstavením Vosky. Kto sa skrýva za obrazovkou? Ideálny chlap či pasca? Kedy vykračujeme cestou dospelosti a aké zodpovednosti to zo sebou prináša? 5 boskov a jedna láska. To je predstavenie o súčasných tínejdžeroch. Mne sa v Pazove veľmi dobre hralo, však aj najlepšie zo všade, kde sme boli.
Čo sa týka Hane, Hana bola postava, ktorá bola kreatívna, stíhala všetko hrať, čo sa dalo, chcela všetko predstavovať aj tak. Premiéra bola 5. septembra, repríza sa odohrala 9. septembra. Potom sme išli do Kovačici, sme sa tam predstavili a potom sme išli na Didu, do pivnici, aj teraz sme tu. A ty si odkedy na týchto doskách, čo svet znamenajú, ako to dospelí hovoria? Ja som tu už asi od 2016. roku. Dosť hrám, ale nemám toľko veľa predstavení za sebou. A čo je to pekné, že sa stále vraciaš, že chceš hrať v divadelných predstaveniach? Proste, keď som na týchto doskách, vlastne ktorýchkoľvek doskách, veľmi sa cítim slobodná, aj nemyslím na svoje problémy, aj veľmi sa mi to páči. Ja som Beata, ja som youtuberka. Aj ja tak prídem, nahnevám sa, keď mi nepovedia o veľakej situácii a ja myslím všetko snímať. Takí sú youtuberi? Áno. Moje správanie je od príliky takú, ako čo sa youtuberi správajú. Ja som to aj veľa pozerala, aj všetko, aj som chcela byť aj youtuberko. Aj teraz mi táto postava veľmi dobre ľahla. A ako sa to oni správajú? Pa tak, nafíkanú, ako aj, nie, všetko chcú snímať, čo môžu. Aj informovať, čiže prezentovať potom to ostatným. Ako bolo v Pazove hrať? Aj v Pazove sa nám tiež super odohralo, pekne bolo. Mne sa veľmi páči, neviem, ako glúmiť, byť voľak, to neviem ani ja tako. Niekto iný a nie Nina? Áno. Ďakujeme tebe za rozhovor a do nového stretnutia. Áno. Kysárske bosky sú autorským predstavením Jána Privezera, dlhoročného divadelníka, ktorý neúnavne zoskupuje mladých hercov a s nimi tvorí. Potešilo ho, že sa aj napriek sťaženým okolnostiam uskutočnil sviatok detského divadla. Ja ale môžem povedať to, že ako už samotné herečky povedali, že oni fakticky sa pamätajú na trikrát na niečo, ako čo je. My chceme ísť do Pazove hrať. Jednoducho chceme ísť hrať do Pazove. Znamená, to je voľa, na čom aby sme si bránili alebo merkovali, lebo myslím, že stiaľ budú vyrastať nové kádry. Fakticky behom svojho života zo pár generácií sa išli, vyriasli, niekoho život odniesol na druhú stranu, ale hlavne ten základ divadelný aký taký zostal. Na tejto predlohe začali pracovať ešte pred 2 rokmi, ale skúsený divadelník, ktorý má nesmierny prínos k divadlu a bez ktorého by aj trikrát určite nebolo takéto, lebo sa snaží poznať mladých, vštepovať im lásku k divadlu a prežívať ich životy a dospievanie ako ľudí. Vtedy som to myslel, že to postavím celkom inak. Proste cez detské hry alebo voľačo, ale z hodov okolností aj táto situácia s koronou jednoducho nám dopomohla, aby detská nariesli a to presne prišlo fakticky tá téma láska, ak môžem povedať tak, že sa jej lítka zapaľujú, znamená presne okolo aj týchto kaboskov. Tak potom fabula, vlastne postavy vznikali na základe toho, čo ty vidíš okolo seba. V každom prípade, lebo aj oni sami tým, že aj dorastajú, aj na veľaký spôsob môžeš si ich všimnúť, čo sa im stáva, ale už nie len to, ale myslím povedať, aj predsa veľký rozdiel, spôsob ich fungovania, sú fakt sú bystri, napríklad strašne mi to veľa pomohli aj týchto herci, ktorí sú starší, čo hrajú predstavenia, ak možno tak povedať, činohra, alebo voľa, čo dneska sa oni tu na technici. Oni sa zaznajú nejaký spôsob bližšie k ním a to samotné znamená puto mi pomohli, aby som premostil s nima. Aj či to bolo okolo hudby, alebo voľa, čo, alebo možno nové výrazy. Proste oni už používajú také výrazy, že myslím, že jedného dňa len spravím výstup, proste jednak vidíme, ako my naše deti nerozumieme, keď oni rozprávajú. Je to zaujímavé, ale oni tak dnes fungujú. Scenografiu, kostýmy a výber hudby podpisuje kolektív a predstavenie Bosky vzniklo v rámci Kultúrneho centra Kysáč. A teraz pokračujeme s detským divadlom. Pozrieme si, ako to všetko dopadlo v piatok, keď sa v súťažnej časti predstavili ešte 2 predstavenia a 1 hostujúce z Rumy.
V piatok 26. novembra sa v divadelnej sále v Starej Pazove konal 27. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3x. Na slávnostnom otvorení festivalu boli prítomní viacerí hostia, riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty, predseda výkonného výboru miestneho spoločenstva Stará Pazova Dragoslav Bondi, predseda Matice slovenskej v Srbsku Branislav Kulík, riaditeľ strediska kultúry Stará Pazova Vladimír Kerkes a divadelný deň oficiálne otvorila predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Je mi veľkou cťou privítať vás aj na tohtoročnom festivale detského divadla. Veľmi ma teší, že tá kontinuita aj ďalej pokračuje. Vieme, že 3x je festival detského divadla, kde vystupujú malí, ale veľkí herci, ktorí stvárnia krásne postavy v divadelných predstaveniach a my diváci z toho máme veľkú radosť. Bude ma tešiť, keď tento festival aj naďalej bude trvať a keď sa vráti do tej ustálenej formy, že bude aj trojdňový, aj štvordňový a okrem divadelných predstavení tu budeme mať ešte mnohé aktivity a tu budú účastníci zo všetkých slovenských prostredí. V rámci súťažnej časti festivalu sa predstavili tri súbory. Ochotnícke divadlo Kultúrneho centra Kysáč z technických dôvodov vystúpilo s hrou Bosky 17. novembra. 26. novembra staropazovčania zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka predviedli hru Cesta ku šťastiu a žiaci základnej školy z Aradáča sa predstavili v chudobno-pohybovom pásme Prší, prší. Ja sa volám Uroš. A v predstavení hráš? Slimáčik. A čo ten slimáčik robí? Plazí sa. A ty sa voláš ako? Vukan, a čo je tvoja úloha v predstavení? Isto slimáčik. Slimáčik? A tie slimáčiky sú dobré, zlé, alebo čo oni robia? Pa, dobre. Dobré. Čo robia? Plazia sa. Pa, isto plazia. A ako je to byť hercom? Ako je na javisku? Dobre. Ako hosť sa nesúťažne predstavilo Mestské divadlo z Rumy s hrou Do posledného šachu. Odbornú porotu tvorili traja členovia, herec Srbského národného divadla Miroslav Fábry, režisér Alexander Bako a docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec. Žiaľ Bohu, za tejto pandemickej situácii predsa sa zúčastnili tri súbory, pracovali a sú to predstavenia na úrovni, by som povedal. Sú vypracované, sú hravé, najmä toto posledné, ktoré sme videli za Radáča. A pani Obšustová to veľmi dobre scenila, aj výtvarne, aj vizuálne v každom zmysle, aj scenograficky, aj keď ide o kostýmy. A je to premyslené. Premyslené napríklad tých slimákov, kostýmy sú fakt na veľmi vysokej úrovni. Viete, treba byť nápaditý a prísť k tomu, k tej idei, že z obyčajného papieru, z tých papierových vriec dokážete urobiť domček slimáka. Vieš. No, tak to je jedna, mňa to napríklad úplne príjemne prekvapilo a ďakujem pani Obšustovej, že pracuje. Pani Obšustová nie je neznáma, ona pracovala aj minulé roky a pravidelne, veľmi usilovne, aj s deťmi v Aradáči, ale aj s deťmi v Bielom Blate na základnej škole a aj myslím si, že toto je jedno, hádam, z najlepších jej predstavení. Nezaostáva tu ani to kysácké predstavenie. Pán Privizer tohto roku robil aj s dospelými a urobil predstavenie aj s deťmi, tak treba byť vďačný. A pokúsil som byť taký, by som až povedal, malý revolučný čin s tou témou, ktorú on dotkol, keď ide o bosky. Ja som pozeral, ako deti to sledujú a naraz počuli, že existuje aj taký bosk, aj taký, aj onaký a tak ďalej. A proste treba byť chrabrý. A treba byť aj premyslený a tak ďalej a priblížiť tú tému, hádam, ktoré deti v tom dospievajúcom a by som povedal tom nejakom puberťáckom veku najmä zaujímajú. Proste je to za každú pochvalu, keď je o tú tému aj myslím si, že je to veľmi dobré. Keď je staropazovské predstavenie, pán Ječmen pravidelne spolupracuje s týmito deťmi, drží mu palce aj naďalej, aby sa darilo. Aj myslím, že tiež to bolo veľmi organizované predstavenie, scelené, tie deti boli hravé, prítomné tu na javisku a možno mi tá trošku hudobná zložka tu ešte trošku chýbala, aby podpomohla tým deťom, aby tá hravosť ešte prišla do výrazu, aby to bolo ešte lepšie predstavenie.
Odborná porota udelila viacero cien, napríklad za najlepší herecký výkon, za najkrajšiu scénografiu, najúspešnejšiu dramatizáciu, najkrajšie kostýmy a podobne. Tretiu cenu, bronzovú plaketu, získalo predstavenie Cesta ku šťastiu Stará Pazova, strieborné druhé miesto patrí Kysáčanom za hru Bosky a najmenší herci z Aradáča získali zlatú plaketu a cenu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ja ešte stále nie sme vedomí toho, ale sme veľmi šťastní naozaj, lebo fakticky tu sú všetko debutanti, ktorí prvýkrát mali takúto skúsenosť a veľmi ma teší, že aj oni získali taký úspech spolu so mnou. Ja som si všimla, že v zákulisí ste s nimi rozprávali aj po srbsky. Ako je to s tou slovenčinou? No, oni sú vlastne žiaci, ktorí sa vyučujú slovenčinu ako cudzí jazyk. Sú to žiakmi 3. a 4. ročníka, čiže vlastne ani nemajú žiadne dočinenia so slovenčinou. Nie sú zo slovenských rodín, sú z úplne srbských rodín, ale zvolili si kvôli záujmu a proste takému zdokonaleniu osobnému vyučovať sa slovenčinu. Čo si myslíte, ako oni vnímajú tú prvú cenu a čo to pre vás znamená do budúcnosti? Či sa možno zúčastníte aj o rok na tomto festivale? Myslím si, že ani oni ešte nie sú toľko vedomí toho, ale oni boli veľmi šťastní po tom vystúpení a hneď sa ma opýtali, učiteľka, môžeme ešte krát vystúpiť? A potom jedno dievča, ja by som mohla 10 krát vystupovať. Čiže im vlastne najväčším cieľom bolo to vystúpenie a tá hra, divadelná hra, to im bolo veľmi, veľmi také veľkým vyplnením. A okrem Starej Pazovy ste možno predtým už vystupovali niekde s tým vystúpením, aj ako dlho ste ho pripravovali? Vystupovali sme v Aradáči, v Aradáči sme mali takú premiéru a pripravovali sme ho možno také 2 mesiace, ale boli to naozaj veľmi také aktívne skúšky. Všetkým zúčastneným gratulujeme. 27. ročník festivalu Trikrát, kde podporili Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Obec Stará Pazova a podporili ho aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a miestne spoločenstvo Stará Pazova. V sobotu sa Sviatok divadla v Starej Pazove pokračoval a bolo to vyhodnotenie tohtoročného divadelného Vavrínu, keď na počesť odmenených vystúpilo Slovenské vojvodinské divadlo s predstavením Profesionáli. No o tom vás poinformujeme o týždeň v tejto relácii, ale aj v priebehu nasledovného týždňa v našom rozhlasovom programe. A teraz pokračujeme s kultúrou. Totiž v minulej relácii sme vám ponúkli prvú časť príspevku, ktorý bol venovaný zaujímavému jubileu. 20 rokov od vzniku speváckého zboru Týlia, ktorý pôsobí pri Evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Členovia sa pravidelne stretávajú 2-krát týždenne, v pondelok a v stredu o 20. hodine a ak máte záujem vidieť a počuť ich naživo, ak bude epidemiologická situácia priaznivá, koncerty majú naplánované v Staropazovskom evanjelickom kostole 12. decembra a 25. decembra. Teraz vám ponúkame druhú časť príspevku. Chór Týlia, ktorý v roku 2021 oslavuje 20 rokov od svojho vzniku, má na svojom konte bohatý repertoár aj náboženských, duchovných piesní, aj klasických a populárnych. Ich činnosť, spev a úspechy už mnoho rokov sleduje aj staropazovský farár. Hudba ako taká je veľký boží dar, veríme, a cez ňu vlastne človek vyjadruje všelijaké emócie, vyjadruje všelijaké aj vnútorné boje a zachováva vlastne aj tie vnútorné boje, emócie a všetko to, čo vyjadrili aj naši predkovia v tej piesni. Či je to už toho náboženského rázu, alebo aj toho národného. Takže zachováva sa dvojaká tradícia a kultúra sa pestuje teda aj v tej oblasti národa a vo všeobecnosti, v tej ľudovej tradícii, lebo niektoré pekné spracovania, rukoveti a piesne a tak ďalej vlastne spieva aj tento náš chór. A na druhej strane on zachováva aj ten spev štvorhlasných duchovných piesní a to je veľkým obohatením najmä na cirkevné sviatky, na Vianoce, na Veľkú noc, Turíce alebo pri rôznych slávnostiach, posviackách a podobných jubileách, keď vystupuje náš chór.
Ešte ma zaujíma, vlastne už 20 rokov tento chor vedie jedna a tá istá osoba, pani dirigentka. Ako ju vnímate, aký máte názor na túto osobnosť? Veľká odborníčka. Vlastne aj sami choristi ju veľmi majú radi a oni mi sami, lebo sa lepšie vyznajú v tej oblasti, hovoria, že pani Ďurdeviťová vie vystihnúť kapacitu samotných choristov. Teda vie vybrať také pesničky, ktoré im na jednej strane ležia, na druhej strane, ktoré sú oni schopní interpretovať na vysokej aj umeleckej úrovni. Teda tešíme sa, že pani Ďurdeviťová je taká aj vzdelaná, aj schopná, aj ochotná a to ešte, čo nás fascinuje aj napriek trošku nalomenému zdraviu, že sa ona nevzdáva, že ona bojuje, že ona ide na tie rôzne stretnutia chorov, že chodieva sem na faru, kde teraz poslednú dobu, posledné roky vlastne sa aj nacvičuje náš chor a prajeme jej veľa zdaru aj do budúcna, aby aj naďalej takto pekne viedla tento chor. A keďže toto ide do étra, do verejnosti, tak ja by som veľmi povzbudil mnohých našich tunajších Pazovčanov, Slovákov, ktorí majú dar spevu a vedia, že to majú, alebo možno ešte to neobjavili, ale iní im povedali, že majú, aby sa zapojili do tohto nášho chóru. Viete, aký je to duchovný aj duševný pokoj, keď človek zabudne na všetky starosti dňa a jednoducho sem príde, sadne si a spieva spolu s ďalšími v harmonii štvorhlasnej. Je to super, ja verím, aj pre taký ventil zo všetkých starostí a potom aj to cestovanie, dúfajme, že bude frekventnejšie, že prejde táto pandémia. Mali sme všelijaké plány posledne ísť do Prahy a máme tam už otvorené dvere, len jednoducho kvôli situácii zatiaľ sa nejde, ale budú, verím, aj mnohé príležitosti, aj cestovanie, aj kamarátenia sa s inými prostrediami a ľuďmi z tých prostredí. Jednou, dvoma vetami nejaké želanie, blahoželanie do ďalších rokov. Gratulujeme za toto krásne jubileum, teda 20 rokov je pozoruhodné. Nech majú veľa inšpirácií, nech majú veľa zdravia a ochoty aj v budúcnosti prezentovať to, čo sa tu naučia, či už z tej duchovnej, alebo z tej národnej kultúry, tohto krásneho spevu, ktorý máme ako dar Boží. Milí diváci a poslucháči, v tento významný deň prajeme si spolu s vámi oslaviť peknú skutočnosť. Spevácky zbor Týlia v tomto roku zaznamenáva 20. výročie pôsobenia. Počas tejto 20-ročnej činnosti vy ste boli naši najvernejší poslucháči. Snažili sme sa vám zavďačiť zaujímavým a priliehavým programom. Spievali sme ochotne a z lásky, povzbudzovaní a vedení našou dirigentkou Annou Ďurdevičovou. Povďační sme farárskej rodine a cirkevnému vedeniu, že nám umožnili prajné podmienky pre prácu. Ďakujeme aj vedeniu a všetkým odbočkám v Slovenskom národnom dome, s ktorými sme si vždy dobre rozumeli. Za týchto 20 rokov pôsobenia mali sme možnosť privítať a navštíviť mnohé cirkevné zbory u nás a v zahraničí. Taká družba nás podnecovala rásť a vytrvať v práci. Našu 20-ročnú činnosť sme symbolicky zaznamenali tak, že sme posadili dve brezy a dve lipy v bránach nášho kostola a pred Slovenským domom. Nech sú košaté, liečivé a osožné práve také, aký sme aj my, spevácky zbor Týlia, chceli byť. Slovenčina moja, krásne ty zvuky má. Sa jej odrieka, sám
Od začiatku až po dnes vedie chór pani dirigentka Anna Ďurdevičová, na ktorú majú všetci len samé slová chvály. Je obdivuhodné, že napriek vyššiemu veku a zdravotným problémom na skúšky chóru sa s radosťou dostaví a všetkých naokolo diriguje. Bez spevákov neexistuje chór. Znamená, speváci sú to najdôležitejší. Ja mám za úlohu je len usmerniť, upraviť a aby sme sa podobali na chór, tak ďaké veci, ale najdôležitejšie, oni majú vôľu, že chcú chodiť na skúšky popri úžasnej práce aj doma, aj v poli, aj v každom už v svojom odbore a vždy sú naladení, keď je to možné prísť aj na skúšky. Všetci sa tešíme, keď máme niekde cestovať, potom sa opustíme, netrvá to dlho, ale jednoducho nás to vyplní a znovu v energiovaná náladou vždy počíname od začiatku. Viete možno približný počet, koľko je teraz členov v chore? Aj keď ich je toľko veľa, či sa ťažko udržuje disciplína a či niekedy musíte aj zvyšovať hlas? Viete čo, obyčajne nás býva, keď sme všetci tu 30. 32, 34, kedy ako. Mnohí si založia rodiny, majú deti malé, majú starých rodičov, ktorí opatrujú, majú vnúčence, ktoré opatrujú. Takže vždy musíme vyčkať, niekto rok, dva vyostane, ale sa vráti. Nažalosť máme aj takých, ktorí sú už nie medzi nami, lebo za týchto 20 rokov sme aj ostarli a máme aj vždy aj nových. Takže okolo 30 je, keď sme všetci. A v tejto koróne vidíte aj sami, kto mohol prišiel, kto nemôže, príde, keď bude môcť. Takže my tu veľký rozdiel nerobíme. Dve, tri skúšky už sa vynájde a pokračujeme ďalej. Ak by bola pandemická situácia priaznivá, aké plány máte na december? Tohto roku sme mnoho ani neplánovali, lebo sme ani nemohli plánovať, ale to, čo by sme chceli uskutočniť, 12. by sme mali spievať v Zemúne v katolíckom kostole. To sú už jubilárne ekumenické stretnutia a vždy máme veľmi peknú spoluprácu s ich cirkevným zborom Sveta Cecília. V Zemúne, my chodíme k ním a potom aj oni prídu k nám na náš ekumenický koncert. Ja som chybne povedala, 27. novembra my máme ísť do Zemúnu a zo Zemúnu oni k nám majú prísť 12. decembra. Aj to, čo istotne vystúpime, to je na prvú slávnosť vianočnú. To je to, čo vieme. A teraz vyskytne možno aj niečo pomedzi promócie kníh, máme hosti, alebo počnú biblické hodiny, takže vždy aj neplánovanie. A to, čo je plánované, už som vám povedal. Na dnešnej skúške som aj počula nejakú novú pieseň Lipa, ktorá vznikla práve pri príležitosti 20. výročia. Povedzte nám niečo viac o tom, ako vznikla, ako prišlo k tej idei, že to bude práve tá pieseň. Práve preto, že je takáto situácia pandemická, že sme nemohli nejaké stretnutie alebo na iný spôsob to zaznamenať, tak sme to viac urobili symbolicky. Tak sme trošku sa vzdiali od vašej otázky, keď sme boli v Slovenskej Ľupči. Tam sme v jednom zánku Cromwellovú lipu, ktorá mala viac ako 500 rokov. A na nej bola tabuľka Týlia. Vtedy sme sa aj rozhodli, že nech trváme, nech sme zdraví a liečiví a osožní, že si dáme meno Týlia. Tak potom podľa tej liečivosti, trvanlivosti a všetko to, čo nám lípa dáva, tak sme sa rozhodli, že si ako symbolicky napíšeme sami jednu pieseň. Pátrali sme, máme tu profesorku slovenčiny, aj mnohí, ktorí to našli, básen Sládkovičovu, aj sme ju ohudobnili, aj sme si napísali pieseň, nech máme svoju jubilujúcu.
A vždy sa to stane, ak nemáme symbolickú pieseň, tak si ju musíme napísať. To sú malé formy, to sú nie nejaké umelecké diela, ale nám je to zaujímavé. 20 rokov, krásne obdobie. Čo by ste zaželali Týli do ďalších a ďalších rokov? Zaželala by som im, aby si našli mladšieho dirigenta, schopného, aby pokračovali. Nech si aj svoje deti, aj svoje vnúčence na to pripravia, lebo keď sa to pestuje od detstva, to sa potom stane ako samozrejme. Takže nech ona trvá. A už ktokoľko vydrží, nech sú zdraví, veselí, šťastní. Lipa. Tu strom ten, čo chorým dáva lieku. Tu strom ten, čo hladným dáva medu. Ústatému dá chládok človeku a nástrojom kročí ľudskú biedu. Vedno viaže, čo sa rozpadalo, zdobí, čo sa v hroby poskladalo. Tvoňe stlaje k večným svetiel stanu a dar vône dáva nebie spánu. Lipa, lipa naša, Adventom sa prakticky začína vianočné obdobie. Adventom a jeho pointou žijú predovšetkým veriaci, pre ktorých znamená posledné obdobie pred narodením Ježiša Krista. Znamená pre nich obdobie mieru, pokoja a radosti. V tomto období sa zároveň v kostoloch čítajú špeciálne texty a modlitby a spievajú sa adventné piesne. Chrámové rúcho počas adventu je fialové. Symbolom adventu je aj adventný venček. Adventný veniec je kresťanská vianočná dekorácia tvorená vencom zo vždy zelených vetvičiek, na ktorom sú pripevnené spravidla 4 sviečky. Existuje viacero variant adventného venca, ale najčastejšie je to veniec so 4 sviečkami, ktoré symbolizujú jednotlivé adventné nedele, pričom prvú adventnú nedeľu sa zapaľuje jedna sviečka, druhú adventnú nedeľu 2 sviečky a tak ďalej, až vo štvrtú adventnú nedeľu horia 4 sviečky.
Kruhový tvar venca vytvoreného zo vždy zelených vetvičiek sa pokladá za symbol večného života, hoci svoj pôvod má v predkresťanských tradíciách, ktoré symbolizoval večný cyklus striedajúcich sa ročných období. Pôvod adventného venca nie je jasný. Predpokladá sa, že sa začal používať niekedy v období trvajúcom od stredoveku do 16. storočia, prípadne až do 19. storočia. Vytvorenie prvého moderného adventného venca vystaveného na verejnosti presudzuje sa Johanovi Hinrichovi Wichernovi, evanjelickému pastorovi augsburského vyznania v Hamburgu. Vence so 4 či 5 sviecami postupne sa stali bežnou súčasťou nemeckých protestantských kostolov a domácností, odkiaľ sa rozšírili aj na iné krajiny, aj k nám. Teda symbolom adventu je adventný venček a pre veriacich je adventné obdobie akousi duchovnou prípravou na samotné vianočné sviatky. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Drahí naši diváci, milí sledovatelia relácie Hrad prepevný, dnes by som vás chcel srdečne pozdraviť príhovorom a na samom úvode by som vás poprosil, aby sme sa slovami tejto básne takto Pánu Bohu priblížili. Pri tvojich vodách žitia zdroj, tam strom náš zrástol zhlboka. Ho nevyvráti nepokoj ni suchosť storaká. To z teba prameň vyviera, ty si tá viery studienka, čo trvá až do večera, keď svet kdes sparno mlká. Napoj nás, Pane, vierou tou, čo z teba príští z večnosti. Len ňou sme živí zázračnou, kým sucha žitia vyprostíš. Ako tým stromom k výšinám, čo rastú k slnku v plnosť dní, daj, Pane, rozrásť sa i nám zo semien siatých slovom milosti. Amen. Toto bola báseň Michala Slavku. Dnes by som vás, milovaní, chcel osloviť Božím slovom, a to z Evanjelia podľa Matúša z 18. kapitoly 21. a 22. verš, a tieto slova v mene Božom znejú takto. Vtedy pristúpil Peter a spýtal sa Ježiša: Pane, keď sa brat previní proti mne, koľko razy mu odpustiť? Až 7 razy? Ježiš mu odpovedal: Nehovorím ti, že do 7 razy, ale až 70 krát 7 raz. Amen. Toľko je slov z našich prečítaných biblických veršov. Milí bratia, drahé sestry, keď náš Pán Ježiš Kristus kráčal touto zemou, poučoval ľudí o mnohých veciach, nebolo možné, aby tú palčivú otázku odpustenia vynechal. Táto téma je veľmi delikatná, lebo sa týka našej dôstojnosti a úcty pred ľuďmi. Je veľkým človekom ten, kto kráča životom len s pozdvihnutou hlavou a v srdci nosí neochotu pýtať si odpustenie, alebo odpúšťať srdečne, alebo je veľký ten človek, ktorý zmohne síl, uzná si chybu a prosí o odpustenie a štedro odpúšťa všetkým tým, ktorí ho o to požiadajú. Tieto palčivé otázky trápili aj vtedajších učeníkov Pána Ježiša a veríme, že trápia aj niektorých z nás dnes. Čo je podstatné v tejto veci je, že niekto z nás sa nemá vystatovať a myslieť si, že je lepší ako jeho blížny, lebo kresťan nie je povolaný porovnávať sa s ľuďmi okolo seba, ale jedine s Pánom Ježišom Kristom. A potom, keď sa vo viere zahľadí do Kristových čistých očí, do toho prenikavého, svätého, súcitného pohľadu, keď si uvedomí jeho lásku oproti nám, lásku, ktorá ho viedla až na kríž Golgoty, kde on nevinný umieral v mukách na našom mieste, vtedy kresťan pochopí, že je ešte ďaleko od dokonalosti Kristovej a že sú jeho myšlienky, slová
i skutky ešte ďaleko od jeho čistoty, dobroprajnosti a láske. Vtedy zo srdca kresťana mizne každá pýcha a namyslenosť. Vtedy na pery prichádza len to jediné slovko: odpusť mi, Pane, zmiluj sa nado mnou. Táto modlitba má byť našou každodennou praxou. On sám, Spasiteľ, nás aj takto učil modliť sa: a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojím. Boh nám zo svojej lásky naše viny odpúšťa, naše vedomé, ale aj tie nevedomé previnenia. A na každé úprimné odpusť on odpovedá: už dávno som ti odpustil, a to tam na kríži, na Golgote. Áno, milí bratia a drahé sestry v Pánu, tam na kríži, na Golgote, tam je naša útecha. On mocou Ducha Svätého nás vedie do duchovnej reality odpustenia, v ktorej aj to, že sme zhrešili, nám slúži na dobro. A to na dobro v tom zmysle, že tá skutočnosť, že nám Boh štedro odpúšťa, nás transformuje a dáva sily, aby sme zvíťazili nad svojou pýchou a ochotne odpúšťali všetkým našim blížnym. Snažme sa podobať sa Pánu Bohu, choďme v tom našom duchovnom živote až tak ďaleko, že v srdci odpustíme aj tým, ktorí sa nám preneverili a previnili, nie iba vtedy, keď nás o to poprosia, ale ešte skôr. Všetkým všetko odpustíme. Snažme sa s Božou pomocou správať sa voči ním poctivo a láskavo, bez ohľadu na to, koľko nás zranili. Lebo vieme, že Boh raz bude všetkých súdiť. Je to veľmi ťažké, ale k tomu sme, milí bratia a sestry, povolaní. Robte dobre tým, ktorí vás prenasledujú a sa vám protivia, hovorí Pán. A na inom mieste tiež čítame: láska prikrýva množstvo hriechov. Snažme sa žiť v tejto láske, v láske, ktorá pôsobí v našom svedomí a volá nás pýtať si odpustenie. Ak počujeme jej hlas, neváhajme, pokorme sa a žiadajme odpustenie. A tiež aj odpustíme, ak nás niekto o to poprosí. Nezachpávajme uši pred týmto Božím hlasom v nás. Požiadajme odpustenie, hoci aké následky by to malo. Na jednom mieste písma čítame: keby si teda prinášal dar na oltár a tam by ti prišlo na um, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam a odíď. Najprv sa zmier s bratom a potom príď a obetuj svoj dar. Veru, márne sú naše náboženské aktivity pred Pánom Bohom, ak nežiadame odpustenie, ak nechceme odpustiť. Je zvlášť veľmi dôležité, aby sme pri príprave na spoveď a velebnú sviatosť Večere Pánovej sa najprv zmierili s našimi blížnymi. Aby sme v sebe našli tú sílu pýtať si odpustenie, aby sme boli ochotní aj našim blížnym všetko odpustiť. Lebo my, kresťania, máme žiť z Božieho odpustenia, ale aj z odpustenia vo vzťahu k našim blížnym. Keďže žijeme v nedokonalom svete, kde často aj nevedomky raníme, urazíme, niečo povieme a ľudia sa nám urazia, nevedome sme aj sami predmetom poníženia, ohovárania alebo inej urážky, taktiež mnohokrát aj vedome zo strany našich blížnych. Keďže cez tento nedokonalý svet putujeme do tej nebeskej Otčiny, majme sily si odpúšťať. Vybudujeme si taký životný štýl, v ktorom si nezatvrdíme srdci ani raz, keď niekto od nás žiada odpustenie. A budeme vďační za to Pánu Bohu, ak sa nájdu ľudia, ktorí sa otvoria pre hlas svojho svedomia, alebo ktorých dotkne Božie slovo a ktorí prídu pred nás požiadať si odpustenie. Žiaľ, žijeme v takých časoch, ktorých len málo dbajú ľudia o to, či niekoho zranili, ponížili alebo uškodili. Zvlášť zväčša každý sebecky sa ženie za svojím cieľom, ale ak sa predsa nájde niekto, kto nás o odpustenie požiada, hoci aj viackrát, za každým mu odpustíme,
Počujme Ježišove slova. Nehovorím ti, že máš odpustiť 7 raz, ale 70 krát 7 raz. To znamená odpustiť vždy. Amen. Po tomto zamyslení nad Božím slovom zohnieme naše hlavy, zložme ruky a takto sa pomodlíme. Večný Bože, Pane života i smrti, darca spasenia všetkých v Teba veriacich, aj dnes Ti ďakujeme a veríme, že aj keď sa borí stánok nášho pozemského tela, máme u Teba stánok večný, nie rukami utvorený, ale Tebou pripravený v nebesiach. V tejto istote daj nám na našu pominuteľnosť pamätať bez zúfalstva. Veď vieme, že sa blížime k hrobu, blížime sa ku chvíli, keď Teba tvárou v tváru zrieme. Zachovaj nás tejto istote po všetky dni, a keď príde deň posledný, príjmi nás k sebe do večnej slávy a radosti, kde s Tebou budeme na veky vekov. Pomôž nám pýtať si odpustenie a každému vždy odpustiť. Sláva buď Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. A nech vás Pán Boh ochraňuje a žehná svojou mocnou pravicou. Amen. Keď ide o aktuality v našom prostredí a okolo nás, v pivnici prebieha tradičný festival v Pivnickom poli. Najmladší sa v týchto dňoch už pomaly pripravujú pre Mikuláša a my aj naďalej sledujeme udalosti v našom prostredí, čiže bude to tak aj na budúci týždeň, keď sa pripravujeme pre nové číslo relácie s vami a pre vás. A toto bola naša 460. družba. Záverom tej ďakujeme vám za pozornosť a želáme všetko dobré do nasledovného stretnutia. Dovidenia.